Ako mali mi povedali, že život je krásny, ale není to tak, jak mi mňavkali, aby mi zakryli oči, aby som bol be happy. A teraz vidím celú pravdu, teraz otvárate Bibliu. Keď sa modlíte ku mnou, ale zrkadlo odrazuje bang bang. Ako myslel som si, že život je ľahký, ale sú to len komplimenty. Keď si nezarobíš, nemáš kapse nič. Keď sa mi v hlave premietávate staré časy, nezaujíma ma vaše reči. A myslel som si, že nebude to nič, ale teraz sa pozeráte, chlapec, čo to káže. Je to tak, keď potreboval pomoc, nik pri ňom nestal. A teraz sa mu všetci kláňa, teraz všetci sa mu kláňa. A bol som zlý, to povedz ty. Ak som ťa niekedy ranil, tak prepáč mi. Stále som ten istý typ, stále ten istý rubo, ktorú by ten dym a veľa. Tam som spravil prešlap, tráva, alkohol a edit. Tam sa nejaké ečka fizli a súboj, keď nebudeš tak pešťam. Sklamal som kamošov, aj rodinu, aj teba. Prepáč, pamätáš za to, keď sme si začali, prešli sme si sačkami. Máš chlapca, čo je nezdravý, bolestivý. Keď sme šli do veci bez hlavy, no ty si všetko vydržala. Trochu som sa napravil, vieš, že som spravil milión pičový. Vedia to všetci, že som nenisniček príkladný. S chybami, problémami viac ako fantovci. Vieš, že taký kokot ako som, už nechcem byť. Neviem som, že raz v mojom tele nájdem ľútosť. No je to tak, minulosť zožeráva vnútro, zarýva sa do srdca hlúboko do útro.